Inflácia sa u nás najviac prejavila na slepačích vajciach. Prosím pekne. Na Slovensku sú ceny vajec výrazne vyššie než v okolitých krajinách. Medziročne zdraželi až o 80%. Môžu za to vraj aj obchodné reťazce, ktoré si na vajcia prihadzujú 25% maržu. A keďže na Slovensku nemáme žiadne iné problémy, budúci týždeň sa má v parlamente hlasovať o zrušení klietkového chovu sliepok, pričom prerobenie hydinární na podstielkový chov by stálo farmárov najmenej 75 miliónov eur a prechodom na podstielky by sa znížila vajcová sebestačnosť Slovenska, zvláštne nie, vajcová sebestačnosť Slovenska o tretinu. Časy, keď bude stať jedno vajíčko, jedno euro, to vyzerá tak, že sú za rohom. Vajca. Toto je veľmi vážny problém a vážna téma. Mne volal jeden farmár, ktorý sa venuje výrobe vajec. A povedal mi veľmi úprimne, že výroba vajec klietkového chovu bude strašne drahá. Z podsielkového chovu ešte drahšia a z toho výbehového chovu najdrahšia. Takže prejde pravdepodobne na výrobu vajec z vysiaceho chovu. Ja musím povedať jednu vec, že ja som, zase táto téma hlboko zasiahla, lebo okrem iných som si pred pár dňami prečítal jeden titulok v bulvári, kde som najprv zistil, že neviem, že či som pri tej správnej téme, lebo ten titulok znel, venoval sa presne tomuto, ale znel, počúvajte, Slováci musia kvôli vajciam siahať hlboko do vrecka. Ja som si hneď konečne, téma pre mňa, lebo aj mne stúpajúcim vekom klesajú. Tak som chcel prečiť, že čo Slováci s tým budeme robiť. A potom pozerám, že si ich mám dať do klietkového chovu, čo ma teda veľmi nepotešilo. Na podstielku teraz práve. Nie, ale zober to tak, že to sú tvoje investičné vajcia, ktoré síce klesajú, ale ich hodnota stúpa. To treba investovať do zlatých vajec. Vyzerá, že už ich máme všetci. Ja si myslím, že tvoje patria do výbehového. Manžel sa podeli. Tohto som sa bála, že tu budem sama s chlapmi, že čo to bude. A už je to tu? Nie, tak ja na úroveň to dám zase. Ja si myslím, akože treba povedať, že ten klietkový chov považujem absolútne teda za hrozný a je správne teda, že toto sa má meniť. Ale ja tipujem, že teraz aj, keďže tie vajce budú také drahé, že slovenskí reperi budú nosiť vajcia na krku namiesto zlatých reťazí. Ale... A ja možno tiež tak urobím, že zruším svoje hudobné štúdio, ktoré mám doma a namiesto toho si tam dám bydlo a začnem chovať slepice doma naozaj. A vyhodím všetky klavíre, čo mám. Asi by som tam nechal ten mixpult aspoň, že nech budú miešané vajcia. No. Ja s tebou, Mišo, veľmi súhlasím, ja mám dnes veľmi zlý taký deň, taký moralizujúci, alebo neviem, ako to mám nazvať, ale naozaj ten klietkový chov, to je jedno svinstvo, naozaj. O tom sa už malo v parlamente hlasovať dávno, naozaj dávno. A niekto musí naozaj stať a bojovať za tie sliepky. Som skoro povedala za nás. Za pipiny. Za nás, za pipiny. Za pipiny. Toto mi už ostane. To mi je jasné. Ale chápete to zase táto Slovač. Stoja traja, štyria niekde v rade v obchode a už frflú, hej, že sú natlačení a čokoľko je tu ľudí a stáť musíme. No Slováci milí, keby ste museli v stovkách byť v jednej klietke a ešte aj znášať vajcia, ako by to, skúste si to len predstaviť. Ako ja som rozhodne za podstielku, aj výbeh. Aj, to by bolo úplne najlepšie. Ja mám lík. Ďakujem. Ja mám limitovanú empatiu s týmito tvormi, ktoré žijú pre našu potrebu, lebo nech bude tá sliepka frustrovaná akokoľvek, furt nebude voliť Mazureka. Národne od frustrovaných ľudí. Ale ja si spomínam, že kedysi dávno my sme mali také auto nejaké, neviem čo, a mali sme chalupu niekde v Tatrách a decka sme sedeli, že štyria vzadu, tak nepriputané, niektorí aj oproti, a
A si pamätám, že keď nás otec akože na tej chalupe otvoril dvere, my sme povypadávali odtiaľ von. A si pamätám tie pohľady sliepok, ktoré boli v tých kurníkoch, tak si tak hovorili na nás, pozerali, že to preba to v akých podmienkach prevážajú tie deti. No.